Dobrý večer. To detstvo nebolo úplná zabava, bol som taký osamelý. Jediný môj dobrý kamarát bol tieň, hej. Akože stín, hej. No. A keď... No, a keď mi zhasli, tak som bol zase sám. Ale potom parada, totálna zmena, zrkadlo, objav, hej. Zrazu ten týpek kýva vtedy, kedy ty, hej. Akože je to, ale keď zhasnú, zase sám. Ale potom sa mi stala brutálna vec, zaskočilo to viacerých z vás, aj mňa, povinná školská dochádzka. Akože, ako môj kamarát hovorí, najkrajšie 3 roky mojho života, ale... Ale tak, keď musíš, tak chceš, vieš, ako... Ja som si všimol, že tí chalani tak ako riešia baby, že ženy a tak. A že aj ty by si si mal nájsť, mi hovorí, hej, a Remi, čo vymýšľaš, že ja mám mamu. A on vraví, úplne si nepochopil zadanie, hej. A jeden chalan mi hovorí, počúvaj, ak chceš babu, potrebuješ auto. Si viem, jasné, auto. Tak som začal, nemal som peniaze, začal som akože, že idem šetriť, hej. Tak som chodil s papierom do zberu a tak, ale papier není úplne dobrá komodita, lebo... Oni aj veľakrát stihnú spláchnuť, kým to získáš a je to také... Ale vieš, ako to je, keď naozaj chceš a akože keď zamakáš, tak dosiahneš, čo chceš, hej? A ja presne naozaj aj som tomu pomohol a dokázal som to, dokázal som dediť, hej? Pravím, pomohol som tomu, dosť som to urýchlil. A zdedil som auto. A akože auto je dosť silné slovo, skoro sa môžeme baviť o nehnuteľnosti. Ale áno, to je takto, aby som to špecifikoval. Kedysi vo Francúzsku vyrobili auto, bol to Citroën a zistili, že celé zle. Tak to dali Rumunom, že vyrábajte to, oni, juchu, vylepšíme to, hej. Tak vzniklo auto, čo už sa nevyrába, Old Cit, hej. Takže, no, áno. To je fakt úsmevná príhoda od začiatku do konca, to auto. A si rem, mám auto, parada, idem baliť baby, tak hneď som to zobral, išiel som do umývarky, umyl som to, prvá chyba, lebo mi zmizli blatníky. Lebo fakt len špina to držala pokope. Ale nevadí, idem si, ja som zo Žiliny, to je také mesto na Slovensku. My tam máme okružno-radiálny systém, také, že kruhy a do stredu sa dostaneš radiálami. Čiže prídeš, držíš volant doľava a vozíš sa, kým sa ti nemine benzín, hej? Ale takí inžinieri dali tam aj semafory, čo ma dosť rozhodilo. Lebo v diaľke svieti červená, si raž jasné. A dáš pokyn tomu auto, že máš pláne brzdiť, lenže to auto, ono není zbrkle, hej? Ono sa tak akože hneď neposere, keď ty máš nejaký nápad, alebo čo. Čiže som sa blížil k tej červenej a vravím, no, nad týmto autom nemám kontrolu. A tam bolo iné auto, rana, všetko, vybehla slečna a začala na mňa kričať. Lenže to bola slečna, krásna, blízko pri mne, čo sa mi nestávalo. Ona na mňa zjapala, že som nezodpovedný a tak, a ja som iba videl slečnu, hej. Aj niečo kričala, ja som rozumel iba... A v pauzách medzi slinami, čo na mňa plula, keď kričala, tak jej vravím, poďte so mnou na rande. A ona bola tak prekvapená tou otázkou, že povedala, že dobre. Aj som jej niečo podpísal, možno som jej daroval obličku, neviem. Ale jednoducho, rande, okamžite domov, hej, rande, to je vec. Si vravím, ale muž, keď je na rande, mal by voňať, nie? A už začal ten Old Cit pomáhať, lebo boli tam dva stromčeky, nie? Niekto vie, že som komplikovaný muž, tuto som si dal Ocean Breeze, tuto vanila, hej. A ideš. Akože naštartoval som Ocita na piatýkrát, priatelia, asi prvýkrát v živote, hej. Lebo to auto vôbec nemá v pláne, akože on to ani v manuáli nemá, že štartovanie. S tým sa úplne neráta. A vyrazil som, ona už ma čakala pri tom panela, ako ja som prešiel okolo. Nie, že by som nechcel zastaviť, ale sa nedalo. Tak som si to dotlačil, späť naskočil som, akože nič, hej. A
zrazu začal Ocit pomáhať, nedali sa spolu jazdcové dvere otvoriť, čo mi jasné, bude cezo mňa nastupovať kontakt, bude všetko. Nastúpila a si hovorím, čo teraz, akože večer, no žúrka to nebude, zábava veľká, mám vyratané na kofolu, takže ideme na zažitky, hej. Akorát tak začal jemne padať snežík, si hovorím, jasné, viem, čo to je. Ideme na také, pri Žiline je také letisko, no ono to není úplne letisko, skôr niekomu zostal betón, tak si povedal, tu ho vyrobím. Takže tam, že idem robiť, že šmiky, hej, lebo je ukážem, čo ja viem. Hej. Ako môj zámer bol, že urobím šmiky, ona sa bude báť a inštinktívne ku mne bude tiahnuť, až sa nájdeme v náruči. Prišli sme tam, Ocit vyšiel kopec, lebo Ocit je auto, ktoré keď vidí kopec, si hovorí, a nie, dostaň ma hore, dole ťa zvezem, hej. A si hovorím, teraz to príde, dal som na ňu pohľad, normálne blue steel, všetko, akože ideme. Na druhýkrát jednotku som zaradil a som to rozbehol. Ja sa nebojím povedať, ja som možno išiel aj 40, hej? Ja som nechcel ísť viac, lebo som sa bál, že tlak vzduchu vytlačí kyslík z kabiny. Jediné, čo tak ako pokazilo ten morál o tej rýchlosti, bol zajac, čo ma obiehal. Ale zakecal som ju, nevšimla si, hej? A vtedy si vravím, to je moment, dám ručnú. Tak som ju zatiahol a... No. A v tom momente som úplne stratil kontrolu nad vozidlom, hej. Točili sme, ja som skúšal dávať aj smerovky, či nezmením smer. Nepomohlo, točilo sa to. Na Ocite je kúzelné, že zhruba 15 minút dopredu vieš, kde ideš havarovať, hej. Ja viem, vidíš ten betónový stĺb, ono, že áno, ten je náš, hej. Čiže ako sme boli v šmíku, ešte sme pokecali trošku. Som spomenula, že jej detko sa nemá úplne dobre zdravotne. Vrajem, blížime sa, daj sa do stabilizovanej polohy. Nabúrali sme, v tom momente ona silou otvorila neotvoriteľné dvere, vystúpila a podľa mňa doteraz žije v priláhlej obci. Ale že prečo sa to stalo, tak človek má tendenciu sa opýtať, hej? Lebo rumunskí konštruktéri prišli s nápadom dať ručnú brzdu na predné kolesa. Čo je úsmevné, ale Ocit mal všelijaké špecifika. Napríklad mal prehodené smerovky a diaľkové svetla. Čiže ty ideš do križovatky, všetci tušia, že máš čosi v pláne, lebo blikáš diaľkovými, ale nevedia, kam pôjdeš. A fakt, že aj drahé auta ti dajú prednosť. Neviem, či ste vedeli, Ocit je najrýchlejšie auto, lebo vždy je na začiatku kolóny. Poznáš také tie situácie, ideš popod les a bojíš sa, či ti nevybehne srnka. Pri Ocite vybehne, vyčúra sa, ešte sa vráti a ešte má čas. Vieš? No. Ale pri Ocite je viac tých zážitkov. Neviem, či už ste videli čudovať sa srnku, diviť sa. Hej? Srnka je pri lese a ide Ocit, hej? A ona tým kopytkom si takto ťuka na čelo a volá kamošky, že poď sa pozrieť, to si ešte nevidel. Že pán tvorstva ide na vysavači. Dámy a páni, to je auto, ktoré nie je pripravené jazdiť. Je pripravené nejazdiť, len si na to treba zvyknúť, hej? A ja by som toto auto doporučoval naozaj každému, lebo ja som raz išiel z priláhlej obce 8 hodín a doteraz neviem, či som išiel pešo alebo autom. Každému z vás také auto doporučujem, aby ste si potom vážili čokoľvek, čo funguje. Ďakujem pekne, pekný večer.